Dobrý deň, volám sa Lukáš Ferenc. Točíme zase pre kanál Volno Plus, momentálne sa nachádzame v Grand Kebab, čo je bývalé burrito. Je to na ulici Jana Vilsa, ideme jesť. Že vlastne ako ťa napadlo, že spravíš takúto súťaž? Ja som to videl na webe, mi sa to páčilo. Ako ty rád ľudí jedlo? Čas prvá. Ide o to, aby sa ten kebab zjedol s hranolkami čo najrýchlejšie. Prvá cena 10 pív plus 10 eurový kupón na tričko a potom druhá cena 8 pív a tak ďalej, tak ďalej. Šťavnaté. Uhrečku, bože. Bože. Len aby ste vedeli, je 1 hodina do obeda, takže nie je nočný beh. To je ten správny čas, kedy sa má jesť. Veľa jesť. Takže to položíme, hej. No, pravím 800 gramov plus minus, takže... Ešte robím tak, že aby si to nemal srdce, môžem chieť. Obed. Idem, takže najprv... Začal som alkohol, mám pocit, že to bude lepšie. Teraz idem pustiť do tohto Maria Jozef. Nájdem. No čo, aké to je? Jo, výborné. Meso je úplne úžasné. Ako to mám chytiť? Troch minút. Myslíš, že to do 10 minút dáš? Máš semeno na tvári. Áno, hej, no. Cítiš sa? Porazí toto monštrum? Začal, že pôjde. Come of love. Ale naozaj to je fajné. Ježišmarja, je. Sa postavil. To išlo dole. Ahoj. Som týždeň nejedol, už mám týždeň. To je výborné, to je fakt výborné. No, ten dressing ma zabije. Ale strašne je tam toho veľa. 9. minúta ti odbylo. No je, dám môj rešpekt. Uber. No kebab práve porazil moju starú mamu. V tom deku jedlo dokáže naozaj na jeden krát. To moja starka vie dať polievku kopcom. Myslím, že nadišiel čas, kedy môj žalúdok povedal dosť. Áno, presne tu sa nachádza desi môj žalúdok v tejto oblasti. Bolo to úplne výborné, hranolky boli perfektné, vrúbkované. Ale bohužiaľ objem môjho žalúdka, moje čreva, znači iné záležitosti, nie sú schopné srebať viac toho ako toto. Ostala mi tak tretina, ale každopádne to výborné, odporúčam, príďte, je to zábava, prvá cena je 10 pív, 10 eurová poukážka na minútu, plus ešte je perfektné tričko. Takže, ak si hladne, ak nemáš čo robiť, určite prídi sem, veľa ťa tu všetci privítame a keď vyhráš pán, a kde je pán, ale som to nevedel. Ja si pán. Ako ti to chutí? Úplne veselé. Ale si tvoja členiny, čo si tam nechal. Dokonale. Food porn.